7 nových kamier zabezpečí verejnú kontrolu ďalších 7 lokalít v meste, kde boli prípady opakovaného porušenia verejného poriadku či vyčíňanie vandalov. Nové kamery už detailnejšie snímajú centrum mesta, ale aj 3 sídliská. V prvom rade by malo dôjsť tomu, že bude menej prípadov poškodzovania majetku mesta. Aj za tým účelom sa to namontovali tieto kamery. Na budúci rok podľa projektu, ktorý je navrhovaný, majú prísť a pribudnúť hlavne nové kamery aj na Sekčove. Rovnaký zámer inštalovať nové kamery majú aj susedné okresné mestá Bardejovy, Sabinov. Získali štátnu dotáciu 10 000 eur na rozšírenie svojich systémov. Obe samosprávy už začali verejné obstarávania. Podľa prezidenta Združenia náčelníkov mestských a obecných polícií Slovenska kamery výrazne pomáhajú pri prevencii, ale aj objasnenosti priestupkov. A viac ako 310 000 krát zasahovali príslušníci mestskej polície, a to aj na základe poznatkov z kamerov. Systému. 9 motorových vozidel vypátrali plus 150 osôb, po ktorých bolo vyhlásené pátranie, tak takisto s pomocou tohto kamerového systému sa nám podarilo vypátrať. Prešov má ulice pod verejnou kontrolou cez objektívy už viac ako 50 kamier. Tie najnovšie sú výrazne modernejšie. Diana Murdziková, RTVS.